Čaute banda, dneska máme krásny deň a ja som sa rozhodol, že pôjdem pozrieť svojho kamaráta do Čech Spydera, ktorý si kúpil minulý rok novú motorku od CF Mota, takže sa na ňo opýtame, jak sa mu na tom jazdí, jak sa cíti, či si pochvaľuje alebo aké má problémy. Ale zatiaľ si dáme dobrú kávičku, skočíme niekde na pumpu, dotankovať, musím skočiť ešte do garáže pre selfie, ktorú som zabudol, dáme to krížom cez Pezinskú babu, smerom do Čech po starých cestách. A tam sa rozhodneme ešte ako nejaké tie zábery z videa dáme, nejaké tie zábery z cesty dáme, tak? Z videa nie, ale z cesty. Nejaké tie zábery dáme z cesty, ty už 300 krát opakujem, ale nevadí, asi to dostriham. Takže nejaké zábery z cesty dáme a dúfam, že dnešný deň užijeme, mám celý deň voľno. Takže teším sa, počasie nám bude prijať. Akurát tam, kde idem, by malo byť aj jasno. Takže teším sa a užijem sa to na svojej GS-ke, ktorú som takisto kúpil minulý rok na cestovanie, nech nemusím stále krčiť sa na naháči a cestovať s ním, tak tentokrát na GS-e pekne cestovanie po celej našej Európe, čo mi dovolenka stačí. Tak, vidíme sa na cestách a za chvíľku som tam. Tak malý report, nešiel som cez Pezinskú babu, lebo som zistil, že kamera mi natáčala môj ruksak. Tak som potreboval nejaké rampy a poriešiť to, tak som skočil do najmu do Bratislavy. A teraz to troška otestujem, či nenatáčam zase vesmír, ak na to pozerám, uvidíme. Alebo niečo, možno to dám potom ešte nižšie, uvidíme. Taký malý report. A čo som zistil, že mikrák sa mi nezapne, keď som zapnem kameru, keď sa už raz odpojí. Budem to musieť povedať v nadstavení, alebo uvidíme. Alebo si budem sa na to dať pozor, že keď budem chcieť vykecávať, tak budem musieť zapínať mikrofón, čo má troška akože, to je blbé. Musíme to nejak zistiť. Alebo nechať ho stále zapnutý, neviem koľko vydrží, ale zase nechceš ho mať non-stop zapnutý. No. Bratislavou preletíme a sa napojíme na tak krásne vedľajšie cesty potom. No, tu som v Čechách, potkám sa tu, zabudol som vypnúť diaľnice na GPS-ke, tak ťažko ju ignorujem. Tak sa strácam a znova objavujem. Ale musel som zastaviť, aby som si vyzdechol všetky tie cukálne vložky, lebo už sa varím. Tak som mi dal dole podporové vetráky, vypol diaľnice a už letíme. Mám to do cieľa, mi to vypíše 64 km. Som sa chcel niekde najesť, ale teraz rozmýšľam, že či sa najem až v cieli, ale možno to tak spravím. Mladík, tak spravím a najem sa až v cieli, tak, v cieli. Tak pozrám tie svoje videá, tú našu trnavštinu, tie z roboty, ako nakazili, žiadna pekná slovenčina. To je strašné, ale nevadí, som si zvykol. Kľúče od kufrov už mám zvlášť, lebo furt vypnúť motorku, zapnúť motorku, keď niečo som zabudol, ježiť, aké nervy som na to mal. Kde som to dal? Toto je ono. Toto plánka. Pasat hratiteľ i... No ale by už mohla to ako zelenkáva troška skočiť. No keď si budem snoriť, ja nemám klímu zim, že zima mi je, teplo mi je. No, múko ma sorví. No. A je to tady. Zelená je tráva. Futbal to je hra. A mámila to hráva. Kua, to je hra. Pozrieme sa na cestičku, ako to pekne zrovnávajú. Alebo opravujú most celý, ale asi celý most opravujú. Snad to vydrží. Taký malý potoček.
No, motorkáre, servus môj. No. Mám pocit, že to je kratšie, než som sem išiel autom. Ale tak tedy pršalo, na piču bolo všetko. Teraz je krásne. Takto to malo byť, takto si sa dohodli, že pôjdeme spolu. Ja dojdem za ním na motorke pekne a na motorkách pôjdeme spolu do toho múzea vojenskej techniky. No. Ale hladný som jak šenkové deti už ty, ale... No, vyzerá to, že sme na hlavnej, dobre, už som sa aj troška zasekol. Áno. Tu sa čo stalo? Tu sa čo stalo? Aj dojebalo sa. Pojebalo sa. No, takto to dlho nebude, musím takto. No, nevydržali sme, teda ja neviem, jak to odjehen, tento mi polítať za nami. Ale idem 90, čo sa nerýchlejšie. Klikal aj VRS-ko, čo to je? VRS-ko hovorím, no. Tak ten je vás netrpezlivý jak ja. Ale ja si to aj kvôli mikrofónu, takto idem 90, kašľam na to. To hrádza. Čo to je do riti? A što ty za vodičku moje? Što ty za vodičku? No ale taký kempinček tu na dojsť, grýbam, postaviť, to mi nebolo špatné. Servus. To mi nebolo vôbec špatné. Čo, na chvíľku sa tu zastaviť, zakempiť, prespať, koľko tu je elektroniky. To tí rybári majú dobre postavené asi. Musíme zistiť, či sa dá skempovať pri vode. Prespať jeden deň. Niečo, nejaký bufet, niečo, nevidím, 30. Ježiš, ja cítim kolo vásky, neuveriteľné. Ježiš, to mňa ten žalúdok mi normálne sa mi točí za ním, že poď, jak radar, tí kokso. Jo, nádhera. Opa, troška som tu vylecel, lebo pozerám po pičovinách. No, tu je čo? Autokemp. No pozrieme sa na to, majú tu kemping nejaký. No, vody. No. A budeme musieť dohodnúť, že pôjdeme sa troška požírať. Takže zavolám kamarátov, pekne zo Slovenska, tuto zoberiem kamaráta z Česka. A takú hambu si tu spravíme. Tu máme motorkárka, nová GSK, servus môj. Jaj, zase cítim klobasy, tu blázni, to mi robia. Tady musím doľava niekde odvočiť. Aj slinicami tak mi tečú a nemajú ani z čoho. Pôjdeme doľava. Jaj, toto by bolo treba na to jedlo mysleť stále a toto dobro rozvoňáva, jedna báseň. Tak v lete, že v lete, áno, na jar, jak idete, viete, a pekné počasie a idete s tými dedinkami, alebo nebude takými to, že keď sú chátky a tak a začnú vypekať, jo,
kurčatka, klobásečky, slaninečka, toto tu voní, to má žalúdok, sa vám ide roztrhať, ak sa vám tu hlad, lebo raňajky ste mali len kávu. A ešte ste sa nikde nezastavili, ak ste mali v pláne. Lebo ja si sadnem na mašinu a to je môj veľký problém, ja proste idem do ryti, aj tu by som mohol zastaviť, aj tu by som mohol zastaviť a ja idem, až kým mi nedojde benzín. A to akože dlho trvá, a to ako dlho, ešte raz, a to ako trvá dosť dlho, keďže mi 650-700 km spravím na nádrž. A ako zicharačik ešte si musím pandasku jedno, keď mi náhodou mi bolo málo. Ale už to pomohlo, síce nie mne, ale kamarátovi to pomohlo, boli sme v Rakúskych Alpách, dole netankovali sme, on si neuvedomil, že proste, že tam benzínky v Alpách nesú a mu to kuckalo, kúštik. Tak som mu natankoval a na pumpu mu to vydržalo. A dneska som si doplnil tú bandasku, lebo nová sezóna a treba mať nový benzín. Starý som minul, pred sezónou som to tam vylial. A tak robím, že raz za mesiac to nalejem do motorky a dám tam čerstvý, nech sa nestarne. Čiže pekný, hezký a pekný. To turisti hozia, jak idú, jak si kračajú. A tuto si aj jej doriti, hen tuto autičko plamene škláli, pekný. Nejaké oni. Klub, alebo čo? Opa, pome. Ako ja som pivár, ale nepohrdnem ani vínom, alebo aj ani či víno si dám, či pivo si dám, či vodku, či borovičku. Všetko na či si dám. Opa. Toto milujem, tú zeleň, to jak začne všetko kvitnúť, zelenať sa, tá jar je nádherná, proste. Ešte není výpek, ale pozrite na toto, takto idete cestička doľava, doprava, dole kopcom, hore, ja som nepotrebujem, ja si to chcem vychutnávať. Nemusím to klopiť a takéto, ja proste vychutnávam tú cestu. A potom pozerám po pičovinách a potom, je zakrutá. To je klasika. No, tuto pekný horizont, nádhera. Dúfam, že nič nepôjde, jaj, dobre, jak dobre. A tuto sme doprava, dojí vole. Tu čuho som asi ani nepodal. No, to niečo tu predáva niekto. Á, už je to tá fajná cestička, čo ti dušu pohrka. Odboč, dokážeš to, dokážeš, Ježiši Kriste, dobrý si. A kaprík, v strede Kuroraka sme videli, kapríka vidíme teraz. A zabudol som, kde mám odpočiť. Asi tu. A keď nie, máme smolu. Chce doľava, nebo nebol zákaz, nebol. Ma naviguje, tá navigácia mi dáva zabrať. Fuj, to je smrádeček, ukáž. Je to smrádek. Čo tu robia? Gumené kondómy? Fuj. Tu fendík. Bardzo szumny fędzik. Čo? To je kokot. No, tak úspešne sme dorazili do cieľa. Moja GS-ka, pekne. A tu je tá Haraburda jeho MT 800 MT. Možno ho privoláme troška. Budeme mu hýbať s motorkou. Možno doleze.
Ale asi mu budem musieť zavolať. Takže tu má svoju MT FC Moto 800 MTčka. Ocela pekná je. Vidím, že si dal toolboxik. No paráda. Ešte mu budeme musieť troška uškodiť trocha túto reťazku. Má stále, neviem, určite sa hra, alebo spí po nočnej. Neveď, áno, mal asi nočnú. Tak spí po nočnej. My ho zobudíme a povieme, že nech ide von. Ale nám niečo povie o tej svojej MT. Že MT, ty vole, jak to volám. CF Moto 800 MTčka. Ideme mu brnknúť. Ty, ja mám nový telefón, dúfam, že mám jeho číslo. No. A poď von! Aha, tu ho máme. Ty jsi mě teďka volal. Áno. Aha, dobrý. Mně se vůbec nezobrazilo, ale hovorník. Ale to bolo cez Messenger, lebo neviem, kde mám tvoje číslo, mám druhý telefon. Mně se nezobrazilo nic, já jsem normálně čuměl. No poď von, poď porozprávať o motorce. Já jsem normálně čuměl na plochu a nic tam nebylo. Jo. No, objavili sme ho, dostali sme sa sem. A urobíme malé interview. A uvidíme, čo nám povie. Aj to otočíme trocha tú kameru. No nazdar, takto, serus. Co, dal si výlet? No troška, veď pekné počasie, varím sa jak pes. Paráda. No čo nám povie o tej svojej kráske? Kedy si ju kúpil? Za čo si ju kúpil a prečo si ju kúpil? Koupil jsem to loni, jsem si chtěl udělat radost, dlouho se mě líbila. Počkaj, ešte chvíľočku mi daj. Daj mi chvíľočku, prepáč. Pomer sa druhý. A ešte raz? No, koupil jsem mu loni, protože se mně líbila, už dlouho jsem se na ní díval a designově mě to přijde jako hrozně pěkný enduro. Takže jsem si udělal radost, šel jsem do toho, no, tak gumy jsou, vole, skoro na vyhození, to je doježděný. Hele, jak když jsem to koupil, když mě to dovezli, vytahovali to z dodávky, tak ta zadní guma byla normálně placatá. Byla tady uprostřed normálně placka, prostě plocha sjetá jako prase. Borec s tím jezdil asi jenom po dálnici, nebo nevím, vole, kde to zkoušeli, měla to být předváděčka. Takže asi jenom dálnice, nebo nechápu to. Teď už jsem to sjel, teď už je to jako 10krát lepší, teď už je to aspoň oblouk, vole, ale vidíš sám, no. Však můžeš se klidně projet, klíče tady máme, vzal jsem je sebou. Můžeš vyzkoušet aspoň. Ja sa moc neprechádzam na cudzích, lebo nešťastie je na ceste hneď. No. Ale môžeme urobiť túto pár metrov, ja ti dám moju, ale keď sa vysypeš, to nezdvihneš. No čo, a nemáš topánky? Mám, ale tak vole, co se mě převlíkat nechce a přezouvat. Dobre, No, super. ale jsem rád, že se stavil. Co, dáš si aspoň kafe? Ja sa chcem ísť niekde nájsť, nemáte Něco. co niečo? No, můžu ti dát v oběd, jako Ale ne, nevím, ne to přímo nevím, restauraci, jako restaurační jídlo ti nenabídnu, ale jídla mám doma dost. Ja vím, že Jako. ty máš vedľa dosť, pohostiny je docela Takže dosť. Syrečky boli. není problém. Tak si niečo dám, lebo ja furt som niečo hľadal a poviem, to ja nemám žiadnu hotovosť. No, Mám tak len aspoň kartu. ušetříš. No to nejde o ušetrené. Ja sa po ceste aj tak dostanem mekači. A koľko si na to najazdil Tak minulý rok? jako, Koľko si mu dal? ale když to dovezli, Takový displej, srdečko, pekné. když to dovezli, mělo to 15. Teďka, když to zapnu, 15 kilometrov alebo ne, 1000? 15 000. 15 000, aha, to až tak bolo. Teďka by tam mělo být snad 18,5. A nehlasilo ti? 19. Ne, já to ještě nemám propojený, já jsem měl Je vytaženou baterku, Aha. víš, a vlastně já jsem to vytáhl z garáže ani ne před týdnem, já jsem to ještě nepropojoval potom, co jsem tam dal baterku. No, 18 700, No to si troška šetril. No nič, budeme musieť urobiť výlet. takže moc to není, převážně do práce z práce. Aspoň oné, niekam na víkend alebo na jednu noc. Takže uvidíme. A co, nová kamerka, jo? Co jsi Jo. představoval? Na tú dovolenku Dobrý. ideme na tú brutálnu. Vypadá to pěkně. Albánie? Albánie, no.
No, slyšel jsem něco o Mostaru a tak podobně. Testujem všetky z techniku, aby som potom na ceste nešachoval, že vypína sa mi, nevypína, trase sa, obráz a vieš, všetky tieto neduhy. Paráda. Tak chodím a testujem teraz. Dobre, tak ideme. Je moja 1200. No, tak jako vidím, že to něco nacestovaný má. Viete, že mení gumy, už má nové kúpené. Jo, to jsem viděl, no. To dojazdia. Ešte som sa nechcel meniť, nech nezoderem pred cestou, lebo na ceste ich zoderem, dostanú na piču. Tak jako vidím, že je to takový pracant, no. Hele, jednu věc ti na tom hrozně závidím. Čo? Ten kardan, vole. Ale už mi začal čekať žezno dovolenky. Že nemusíš mazat furt, vole, ale čistit a tak dále. Ja by som išiel do Afriky, ale... To je obrovská výhoda, to ti fakt závidím. Tu reťaz som už nechcel vôbec. Borec práce od nás má super tenérku, ta má taky kardan. A kam vždycky na to jenom tak tiše koukám, říkám, kurva, já ho chci taky, vole. Musíš inú presvedla na inú značku. Myslím, že to ještě nemá kardan, čo? Nemá. Ještě nemají ani jednu. Teď mají tu MTX, tu novou. Na to jsem se díval, to je taky řetěz. Nejsou si 100% jistý, ale myslím si, že určitě to bude řetěz. No, myslím, že oni nemají. Budu muset počkat, no. Buď budu muset počkat, anebo budu šetřit. A pak časem někdy vyměním tady tohle za GSO. To uvidíš to. No to kým zodereš ešte, tá reťaz ako dá sa to vydržať, ale ja som tiež jak som letel, každých 500 kg to namazať a na dovolenke sa furt s tým srať niekedy každý druhý deň. To mi nechcelo. To je ono. Došponovať to stále. A hlavně, že furt musíš sebou něco tahat, že jo, ty spreje, vole, jak čistící, tak mazací a tak dále, no. Další věci navíc. Má to aj proti, aj je to spolahlivejšie, ale je to pracnejšie. Ja som lenivý človek, tak už som povedal, že GS-ko, serem na to. Lebo Super Tenere sa mi nelúbila, tam má kartan ešte, ale len GS-ko. Ale jazdí sa mi dobre. No dobre, ideme sa najesť. Jo, paráda. Tak jdem. Tak, návšteva za mnou. Hovoril, že nečakal, že dojdem. Dostal som pekne napiť, napapkať. Fajnovo mi je teraz. Chvíľku vydržím. Teraz rozmýšľam, že skáďal pôjdem domov. Ale asi to dám cez Znojmo, potom do Rakúska a popri hraniciach to asi strúhnem do Bratislavy a pekne zakončím to bekáčikom. Nech sa nejebkám. Troška naplní červika vás. A uvidíme, no. Ja nemôžem ísť cez Rakúsko, ja nemám decibely kilo nahodený. Jaj. Tak to musím zastaviť a zmeniť trasu. No, musím ho tam vrátiť. Už som chcel minule, ale tentokrát ho tam musím vrátiť. Ty by mi aj rodný klíč zebrali. Najkračšia cesta. No tak Rakúsko som vyhodil, keďže nemám decibely killer nahodený a idem priamo na Slovensko. Ja som taký debil, to ma úplne to vypadlo z hlavy. No hneď to musím nahodiť, keď dojdem domov, do garáže. Jaj. Troška sa zastavil, pauzičku si dám. Pozrite sa na tú krásu, čo tu je. No to urobím, že vyťahnem selfie tyž úplne hore a urobím to z väčšej výšky troška. A to možno bude strašné, ale proste
Takto. Je to paráda, takto z mašinka vedľa mňa. Tu si už pripravujem také bidielko. A dám si tu takú kochačku trocha. Slnko mi svieti rovno do očí, ale dáme si kochačku. Poďte, tu vtáčik spieva nádhera. Ešte mám v kufri úterák. Vánku som nechal v aute, ktorý idem testovať. Ale v kufri je úterák, takže dám si ho pod hlavu a dám si tu 15-20 minút takú pauzičku, vychutnám to tu. Práve sme prešli vojenské lesy a krásna cesta, krásna príroda. Bolo to našťastie otvorené. Ešte som to nezažil zatvorené, ale keď mám nejaké cvičisko, je to zatvorené. Za mňou je moja krásna motorka, tam pekne. A za ňou je plavecký hrádok. Takže urobím tu nejaké fotky, nejaké zábery, trocha sa pochúcham prírodou a pôjdem zase ďalej. Ďalší plán mám na Pesnickú babu, preleteť Pesnickú babu a zistíme, či sú tam strelci, dáme si tam kávu, malinovku a pokračujeme ďalej. Najbližšia cesta asi bude sa najesť a potom domov. Takže mašinka moja krásna, čo tu so mnou zvláda. Musím sa takto nachloniť. A plavecký hrádok pozadí. Tam, niekde. Neviem kde. Tam, niekde ďaleko. Hodím nejaké fotky, aby boli. No, blížime sa na preslavenú Pesnickú babu, ale z perneckej strany. Strelci lietajú väčšinou z tej pesnickej z druhej strany, ktorú budeme zliezať. Uvidíme, či nejakí strelci sú hore alebo nie. A my si to dáme pekne v kľude. Lebo aj tak by sme dobehli auta. No. Tak dámy a páni, ja sa s vami rozlúčim. Ja sa už blížim do svojho cieľa a cca 400 km to bolo, aj s tými obchádzkami, aj s zajíčkami, ktoré som si dal. Koľko je hodín? 7 hodín a už sa blížim k domovu. Prelodený tripping výlet, ale jak vravím, na budúci si berem svoj kempingovú výbavu. Pekne si niekde odpočínem, pekne slnečko, lúčka, stromy predo mňou, urobím si tam kávičku, papaničko. Takže najbližšie, keď pôjdem, tá kempingová výbava bude moja súčasť. Lebo ja najradšej chodím na takéto tripiky, proste dlhá cesta, pokochať sa, a ešte nájsť sa dobre, porobiť si aj sebe, alebo niekde sa nájsť. No,
Čo vám poviem? Pekný deň za mňou. Tak, ďakujem za sledovanie. Poprosím vás odber, like a vidíme sa pri ďalšom videjku. Buď z garáže alebo z cesty. Tak, zatím čus, čau.